Po troch rokoch sa pred vlastným publikom predstavili hokejisti HK 2016 Trebišov. Za súpera mali ambiciózny juniorský výber z Debrecenu a Miškolca. 300 divákov videlo dobrý zápas, najmä v druhej a tretej tretine, kedy padali góly do súperovej siete. Trebišov nastúpil v zostave. Kudľák, náhradný brankár Jesenko. Prvá formácia Kobeľa Jan Poľacký, Stríž Petričko Oravec. Druhá formácia Jašek Pačuta, v útoku Cuľba Milovčík Grega a tretia formácia v obrane Pastor Antal a v útoku Bojkun František Korytko a Hanes. Náhradníkmi boli Poľacký Dušan a Bojkun Jakub. V prvej tretine sa hralo obojstranne rozhárane a diváci neboli spokojní. Až po 20 minútach sa začalo na ľade čosi diať. V 24. minúte si na staré časy zaspomínal útočník Tomáš Stríž a po dobrej práci s pukom rozvoľnil sieť maďarského brankára. Sám strelec mal z pekného okamihu úprimnú radosť. Vo veľmi dobrom svetle sa v tomto stretnutí predstavil brankár žltomodrých Matej Kudľák, ktorý nieraz podržal svoj kolektív. Hostia sa snažili, častokrát vyrážali do nebezpečných brejkov, lenže domáci obrancovia si plnili svoje povinnosti. 3 sekundy pred koncom druhej tretiny poslal dlhú prihrávku z vlastného pásma Petričko a Gregu nedovolene zastavil jeden z obráncov. Rozhodca Sýkora nariadil trestné strieľanie. Igor Grega ho rutinérsky premenil a pred odchodom do šatní zvýšil na 2-0. Hneď v 44. minúte skóroval Jakub Bojkun a stanovil konečný výsledok. Trebišov Dead Miss Select 3-0.